Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Bootstrapu. Úvod lekcie bude patriť odpovedi na otázku, ktorú som dostal v čete ku minulej lekcii. A tá otázka bola, aká je veľkosť tých farebných Flexbox štvorčekov. Takže presunieme sa do priečinku Bootstrap.co. Tu si otvoríme Visual Studio Code, kde mám nainštalovaný live server. Ten live server si hneď aj spustím. Pravé tlačidlo a voľba bude otvor s live serverom. Hneď tá prvá voľba. Tu máme tie naše štvorčeky. Pravé tlačidlo. A tento raz bude voľba preskúmať. Tá posledná. Keď si pozrieme vypočítanú vlastnosť, tak vidíme, že ten štvorček, každý štvorček má padding. Z hora, z dola, z prava, z lava. Je to 48 pixelov, pretože sme si povedali, že keď dáme triedu P5, tak to je trojnásobok tej prenastavenej hodnoty. To je jeden REM. REM to je root element, čiže veľkosť HTML elementu. Prednastavená veľkosť HTML elementu pre daný prehľadač. Google Chrome je prednastavená veľkosť HTML elementu 16 pixelov. 16 pixelov krát 3 je 48. A 48 krát 2 je 96. Takže ten štvorček má veľkosť 96 krát 96. To vidíme aj tu, opäť to priblížim. 96 krát 96. No a teraz sa už ideme venovať téme dnešnej lekcie. Ukážeme si, ako to fungovalo, keď ešte prehľadače nepodporovali Flexbox. Ako sme dosiahli rovnaký efekt. Nakopírujem si tieto tri divy, zatiaľ bez toho obalujúceho divu. A pridám tam aj štvrtý div. Označím si to a Alt, Shift a šipka dole. A zmením to na pozadie info. To by malo byť také bledomodré. Keď si pozrieme stránku, tak vidíme tu defaultné predvolené chovanie blokových elementov. Nenážratosť v smere šírky zaberá celú obrazovku. Môžeme to obmedziť, tú šírku. Existuje v Bootstrape trieda V, ktorá nám určuje šírku elementu. Pozrieme si to v časti veľkosti. Môžeme používať 25, 50, 75, 100 a auto. Tak použijeme tú štvrtinovú veľkosť. Naklikám aj do iných divov, aby som to mohol urobiť naraz všetko. Takže šírka 25%. Uložím. Vidíme, že sa nám podarilo obmedziť šírku tých elementov, ale stále sa chovajú ako blokové elementy. Sú pod sebou. A ten efekt, že budú vedľa seba, dosiahneme pomocou triedy
nadnášaj sa, plávaj, float, a dáme doľava. Takže chceme, aby sa ten zelený obložník presunul doľava. Potom v zelenom obložníku nasleduje tmavo-modrý obložník. Pozrieme sa, čo sa stane. Zelený je doľava, ako aj bol, ale kde nám zmizol modrý? Toto nám pomôže vysvetliť toto video, kde si môžeme predstaviť prehliadač ako akvárium, kde máme jednotlivé elementy. Keď sú blokové, tak sa pekne naukladajú za sebou, ako je to aj v našom prípade. A teraz, keď povieme niektorému elementu, aby sa stal plávajúcim, aby sa nadnesol, tak ten element sa nadnesie do výšky. Ten červený je plávajúci, je vo výške, a zvyšné normálne elementy sa posunú smerom nahor. A to nám zapríčiní to, že nebudeme ten zelený element, keď sa to pozrieme z vrchu, vidieť. A to sa deje aj v našom prípade. Zrušíme tú 25% šírku a pozrieme si, ako to bude vyzerať. Takže ideme to pomazať všetko. Uložíme. A vrátime sa sem. Teraz tu vidíme kúsok toho zeleného elementu. Ten sa stal už plávajúcim. A ten modrý sa posunul tam, kde sa najviac môže posunúť. Čiže na toto miesto. Urobíme plávajúce elementy aj zo zvyšných. Tak kliknem. Alebo pôjdeme po rade. Urobíme najskôr z toho druhého plávajúci element. A pozrieme sa na to. Takže plávajúci element je zelený a tmavo-modrý. Zelený, tmavo-modrý a červený, ktorý je normálny. Normálno sa prejavuje dvomi spôsobmi. Zaberá celý priestor a posunul sa čo najviac hore, ako sa mu dá. Elementy, ktoré sa stanú plávajúce, zaberajú minimálny priestor. To znamená, chovajú sa už podobne ako tieto flexboxy. Posunieme doľava aj zvyšné dva. Takže si môžeme vybrať aj tento element. Plávaj doľava. Uložíme. Pozrieme sa na to. Takže už je to rovnako ako pri tých flexboxoch. Len vidíme, že tu nemáme ten rodičovský prvok. Zatiaľ nemôže byť, pretože to nemáme ešte obalené, ale pridáme aj sem ďalší štvorček. To bolo to info. A toto obalíme do divu. Tieto štyri štvorčeky. Div a ten koncový dám na koniec. Uložím to. Takže už vidíme, že to takmer rovnaké, len
Nie je tam vidieť tá biela farba. Ešte to nastavíme aj. Skopírujeme. No, môžeme to skopírovať. Skopírujeme túto triedu. Ale vynecháme triedu Flex. Uložíme. Takže už by to malo byť identické až na toto. Prečo sa to nezobrazuje, ten biely pasik? Dôvodom je to, že tieto 4 elementy sa stali plávajúce. Už nepatria do normálneho toku. A tak sa stalo, že vlastne tento div neobsahuje žiadny normálny prvok. To znamená, že má nulovú výšku a keď má nulovú výšku, tak sa ako keby splasne, nezobrazuje sa jeho pozadie. Riešením je použitie triedy ClearFix. Uložíme to. A už máme rovnaký efekt. Tá trieda ClearFix je založená na nasledovnom CSS. Display blok, obsah, ktorý sa zobrazí, je nič. A clear, to znamená ukončenie plávania. Aj zprava, aj zľava. A toto after znamená, že to bude za nejakým prvkom. To clear by sme si mohli aj ukázať, ale v Bootstrape neexistuje na to špeciálna trieda, tu sa s tým pracuje trochu ináč. Klasicky sa v CSS pracuje s tým clear, takže dáte clear, dvojbodka left. To si môžem ukázať na tom videu. Clear sa použije niekde neskôr. Tak zatiaľ máme všetko plávajúce doľava. A môžeme použiť clear doľava, doprava a z obidvoch strán. Clear znamená, že ten daný plávajúci prvok už nechce mať nič zľava alebo zprava. Takže tento modrý prvok chce plávať doľava, ale nechce mať nič pred sebou. Takže sa nepriradí za ten zelený štvorček, ale do ďalšieho riadku. To je tok plávajúcich prvkov. Keď je to plávanie doľava, tak sa napájajú na seba. Prvý ide najviac doľava, druhý vedľa neho, tretí vedľa neho a tak. A keď použijeme clear left, znamená to prechod na nový riadok. Týmto končím túto lekciu.